A inak podľa mňa mohli ju to urobiť tak, že dať tú olympiádu, keď už ju chceli dať Číne, mali ju dať do Hongkongu, lebo tam teraz boli tie protesty, 160 dní, viac ako 160 dní vydržali tí Hongkongčania protestovať, čím podľa mňa definitívne potvrdili, že už nepatria Číne, lebo dobre vieme, že nič vyrobené v Číne nevydrží dlhšie, jak 3 týždne, akože to je základ. Môžeš. Nie, lebo mne teraz, toto mi vnúklo takú myšlienku, že olympijská disciplína protestovať. My máme dobrý tím na Slovensku. Tam by sme mali šance. Tam ich poslal bez rúšok tých, čo protestujú, ale proti všetkému. No? My boli na námestí pokoja, protestovali, takže oni vedia, ako sa protestujú. My hlavne musíme prestať ako keby dávať ako vzor tú Čínu proste u nás, lebo my naozaj potom budeme mať pocit, že už nikdy nedokážeme nič. Ja som tak videl minule, malé dieťa sa hralo, malo taký banán a zapichovalo tam také tie kamienky malé a hovorí tati, urobil som mobilný telefón. A otec vytiahol takto a hovorí, toto robia v tvojom veku deti v Číne. Tak...